Šťastie pre pripraveným je také porekadlo. Trochu ma tam vyrušuje to slovo šťastie, ale nemáme lepšie, tak sa budem pridržiavať tohto. Niekto by mohol povedať, že tie veci, čo ja rozprávam a vysvetľujem, že straším a vykresľujem čerta na stenu. Môže to tak na prvý pohľad vyzerať. Ale ja to nehovorím len tak samoučelne, určite nie preto, aby som niekoho vyplašil. Ide o to, že niektoré hrozby reálne existujú. A my môžeme urobiť to, že si zavrieme oči. Nie, nič také nie je. Alebo ako robí niekto, robí z toho veľkú drámu. A čo tak sa na to pozrieť realisticky? Pekne si to vyhodnotiť a urobiť opatrenia, že keby tie niečo, hoci čo to, čokoľvek to je, keby to nastalo, tak čo by som mal spraviť, aby som ja bol v pohode a môj najbližší? Ale myslieť aj na to, že dobre, a čo keď sa to nestane? Tak potom asi niektoré veci nemajú zmysel, niektoré zase treba urobiť. Čiže vyhodnotím si to poriadne. A keď sa potom pripravím na tú nejakú negatívnu situáciu, tak sa vôbec nemusím už zaoberať tým, či nastane alebo nie. Toto je myslené tým, že šťastie praje pripraveným. To v skutočnosti vôbec nie je o šťastí, ale o tom, ako sa k tomu vy postavíte. To je základ celého.